Čaute, jmenuji Dominik a dneska vidíte video, natáčame tanky. Můžeme začít. Letečko. Musíme začít. Jo, máme? Já už jsem to samozřejmě hrál. Hejte, co tam krát. Tady jste. Táti len iba dostaneš. Hunterisko jedno. Čo dva. Štrbá má to. Ideme do inčeho kola. Batlet, inči batlet. Aký si dáme? 10-9. To je Rio. Sandal. Ja. Čo veľa hráčov. Vodu. 11, 12. No to. 9, 8. Dobra. Platí. Určitě prehrávajú. To si dáme. Musíme začať. Hoď tu. Ještě 70. To oni vyhráli 2,70. Ceklo. A to nebudeme vyhrávat. Vždy iba toto isté. A teraz už budú koniec aspoň. Chcem byť červený, myslí. Alebo dobrý. Dobre, môžeme začať. Prvé rade Ačko, ako A, ako Alena. Teraz poviem jedno, čo sa nám stalo. My sme mali v triede, v prvom, druhom, treťom, takú Alenu, takú postihnutú, čo nevedela nič. Ani slovíčko povedať, nič nevedela, taká glúpa bola. A my sme raz, môj spolužiak, čo bol predtým, ona sa bala strašne pavúkov. A Marek, on
zobral takého pavúka, čo keď stisne sa naduje a také. No tá, on to dal pod lavicu, ona sa tam kúkla, stlačil, on vyskočil jej úplne na hlavu. To bolo švandička. A sa tak zliekla. Co robisz? Nie, chore pójdę. Ale nie wtedy, ja śpię. Wyszedł oddech. Powstrzymał. Nie, to było słabe. Babuszka spokojnie. Nie zapomnij. Môžeme začať. Vrátili. Naspäť do hry. Tam zabili. Čičo, nehraj s tým autíčkom. Ty mi to zakázal? Hrať s mojím autíčkom. Sám si za to môžem. Áno. To by si netočil v podstate videa.